Tak já děkuji, že jste si na nás našel čas pro krátký rozhovor, který se týká prezentace vašeho projektu Digitální knihovny pro nevidomé. Mě by zajímalo asi jako každého, jak je ta knihovna asi velká, jak bych si ji dokázala představit, kolik má uživatelů, kolik obsahuje knih a čeho dalšího, jestli... Od minulého roka funguje naša digitálna knižnica, v ktorej máme evidovaných 350 registrovaných užívateľov a z nich je okolo 200 užívateľov aktívnych, ktorí pravidelne sa vracajú do našich knihovní a pravidelne poučujú. Doteraz v podstate máme okolo 150 zvukových kníh a v našej digitálnej knižnici je okolo 5000 objektov jednotlivých samostatných kapitol. Chtěla bych se do té knihovny podívat, je to pro mě možné, mohla bych ji používat? Naše služby sú výhradne určené pre nevidiacich a slabozrakých, preto všetky tieto služby sú podmienené tým, že musí to byť vlastne náš čitateľ, ktorý je nevidiaci a slabozraký, ktorý má kreditka CČT alebo CTS. A z toho dôvodu potrebujeme tieto naše zvukové knihy chrániť istým spôsobom, aby boli ozaj výhradne dostupné pre týchto našich čitateľov, pre nevidiacich a slabozrakých. Tak to je jasně na nás skupina, mě by zajímalo, jestli jste si dělali, asi určitě dělali nějaký průzkum toho, co chtějí, co tak nejradši vybírají z té knihovny, jaké žánry tam třeba nabízíte, nebo jaké obory. Nevidiaci má možnosť po prihlásení si vybrať knihu podľa autora, podľa názvu alebo podľa žánru. V tomto momente tam máme knihy podľa možno asi 20 rôznych žánrov, pričom najpočúvanejšie sú detektívky, romány, ale aj romány pre ženy. Dá se tam nějakým způsobem vyhledávat, předpokládám, že asi ano, ale nedovedu si představit, jak se vyhledává v hlasové knize nebo ve zvukové knize. Tieto knihy sú umiestnené na webovej stránke podľa jednotlivých kapitol. To znamená, že nevidiaci má možnosť si zvoliť, ktorú kapitolu si chce prečítať a tým pádom v podstate si môže zvoliť alebo začiatok knihy, alebo napríklad jeden deň počúva polovicu knihy a na ďalší deň v podstate presne vie, od ktorej kapitoly môže pokračovať v počúvaní týchto našich zvukových kníh z našej webovej stránky. Jakým způsobem ty knížky připravujete? To někde kupujete nebo si je připravujete sami? Naša knižnica je okrem toho výnimočná aj tým, že tieto zvukové knihy si pripravujeme sami. To znamená, že v našej knižnici sú profesionálne zvukové štúdia, do ktorých prichádzajú profesionálni herci. Títo herci načítavajú tieto zvukové knihy, sami ich digitalizujeme a sami ich vlastne umiestňujeme takýmto spôsobom na webovú stránku, aby boli chránené pre výlučné používanie pre nevidiacich. A co plánujete dál? Tak už jste vyhráli jednu cenu Infora, za co bude ta příští? No tak to si musíme nechať ešte teda vyzrieť, bude tam možno nejaké prekvapenie. No v každom prípade do budúcna chystáme veľmi zaujímavý projekt. Prvý projekt by bol taký, vďaka ktorému nevidiaci budú môcť podobne počúvať aj tzv. Densy knihy, ktoré sú však známe aj v Českej republike. A druhý zaujímavý projekt plánujeme zrealizovať pod názvom Nevidiaci pre nevidiacich. Chceme požiadať externých nevidiacich, ktorí by nám pomohli pri digitalizácii našich studií. Říkáte naše knihovna, kolik to je lidí. Já jsem tady viděla někde pobočky, když si pamatuju dobře, někde bylo napsáno ano, pobočky. Znamená to, že si tam představím nějakou budovu, kde je vaše knihovna? Naša knižnica je v Levoči, je to Slovenská knižnica pre nevidiacich. Naša knižnica má 30 pobočiek vo verejných knižniciach na území celého Slovenska a v týchto pobočkách zabezpečujeme servis pre našich nevidiacich takým spôsobom, že do týchto knižníc dodávame zvukové knihy, ktoré si chodívajú potom počúvať nevidiaci aj z týchto jednotlivých okresov Slovenska. Takže oni přijdou do té knihovny, tam se to poslechnou, nemůžou se to třeba poslouchat doma po internetu nebo... Tieto zvukové knihy samozrejme nevidiaci, ktorí vedia robiť s počítačom, s internetom, môžu počúvať z domu, zo svojho vlastného počítača, avšak táto naša služba je pripravená aj pre takých nevidiacich, ktorí sú povedzme starší, nevedia robiť na počítači s internetom, s vlastným prístupom a pre takýchto nevidiacich máme pripravené tieto isté zvukové knihy, ktoré sú počúvateľné aj v MP3 prehrávačoch, pričom nadiaľ tieto zvukové knihy sú chránené, aby boli k dispozícii len pre našich nevidiacich a slabozrakých. Něco jsem zapomněla se zeptat? Ja sa chcem poďakovať všetkým našim priaznivcom a verím tomu, že bude pokračovať naša veľmi dobrá spolupráca aj s knižnicou pre nevidiacich v Prahe a verím tomu, že naša spolupráca môže vyústiť do ďalších zaujímavých spoločných projektov.